Takže čaute, ja vás vítam u nového videa. Dnes sa nachádzame v bikeparku Košútka. Je konečne teplo. Máme už konečne jar, tu je to aj tak troška viac južnejšie, tak je to teplejšie. A čo jazdíme? Freeride, flow trail a single trail. Teraz ho akurát práve skúšam. Ostatné trate sú pre mňa ešte dosť náročné, ale aj to niekedy bude. No a čo vám budem obkecávať? Poďme na to. Tu sa odbočíme na SPDH, to nejdeme. Práve teraz ideme po začiatku flow trailu. Je to taký jednoduchý trail. Vôbec nenáročný, iba vlnky, záklopenky. Proste flow trail. A tu odbočíme na Gravity Shop single trail. Je tu aj taký na začiatok dropík, ale ten samozrejme nechodíme. Je to tu dobre rozbité. A tu odbočíme na single trail. Je to tu celkom ohubu. Dobre, videli ste. To som nadrbal. To som zle. Dobre, nie som to, dobre. Idem to druhýkrát, takže je to troška také všelijaké. Dáme si pauzu. Takže vidíte, tu mám stále svojho krásneho specialista. Na ňom mám maximálne tak nové kluky. Vidíte SRAM GX Eagle, nový stred a novú prehadzovačku. To je také na tom najnovšie, zadný plášť. Vidíte ešte v poriadku na to, že ho mám 2 roky, takže kupujte Maxxis. Dá sa ešte na tom jazdiť a čo také, ešte bude mi treba robiť servis na prednej vidlici, takže všetko to pôjde postupne, pokým sa rozbehne poriadne sezóna. Toto je asi druhý bike park Košútka, ktorý je otvorený, takže je tu aj dosť ľudí. Cena je 30 €, čo je na 16-ročného chlapca, ktorý je väčšinou iba na rodičoch závislý, tak je to dosť také zaujímavé, ale ideme jazdiť. Koreň. Dobre. Troška nevypočítam. Ideme správne? Ideme správne. Som asi troška inak odbočil, či? Dobre, ideme. Dobre, ideme. Tu som minul, no hej, dobre, ideme. Je to také technickejšie, viac také, tie úseky sú dosť koreňové, ale tak aj na takom sa musíme naučiť. Bum. Ideme teraz na obed. Akurát! No a tu vychádzame takto
A tu odbočíte doprava a napojíte sa na takéto mostíky, také popri potôčku, takže je to dobré. Treba si dať pozor, aby vás nešmýchlo do potoka, bo osprchovať sa tam nedá, v tom potoku je dosť malý, takže je to na také. Tu máme maličký skok a rovno do klopenky, dobre. Teraz som zle skončil skoro. A takto, aj jasne. Takže ideme copku. Neviem, čo to za trať. Vyskúšame si ju, vidíme. To bude niečo náročné, tak to lípujem hneď. No ty kokos. To je celkom dosť taký monštruózny. Ty kokos, to čo je? To je úzko. To je enduro podobné. Na maline. Taký prírodný traily, no. Fakt, že prírodné. Wow. Akože nie je to také zlé. Je to také v pohode celkom. Je čo vlastne?
No to som vlastne už šiel, no. To máš úplne jedno.